To som ja, zafúrený, večný učenius. Obdivovaný umelec, zatracovaný politik. Keď raz v studenom a hustom daždi pocestujeme spolu do práce a ukradomky dotýkať sa budem vašich veľkých plášťov, usmiete sa na mňa aspoň očami. Portrét rozporuplnej osobnosti uprostred rozporuplnej doby. Druhá časť nového dokumentu RTVS Válek. V premiére vo štvrtok večer na Dvojke.